V Bratislave sa hrala odveta slovenského pohára vo futsale. Nový majster Slovenska Slovmatik Bratislava si od 9. tímu konečnej tabulky RCS Košice priviezol remízu 0-0. Favorit v úvode začal náporom, ale trvalo mu až 9 minút, kým sa presadil aj strelecky. Po peknej akcii brankára hostí prekonal český reprezentant Vít Blažej. Až po otvorení skóre sa začali osmelovať i východňari a svoje kvality musel konečne dokazovať i najlepší futsalista Slovenska brankár Mario Gašparovič. Slovmatik sa mohol definitívne upokojiť v 13. minúte, kedy zvýšil na 2-0 Erik Tóbl. Ale už onedlho z brejku zakončoval Ľubomír Rusinko. Na začiatku druhého polčasu sa domáci pokúsili o zápase rozhodnúť, no po spolupráci Mikitu s Horvátom druhý menovaný trafil spojnicu bránky. I naďalej mali väčšie šance domáci, ale gól dosiahli, až keď Košice začali hrať powerplay. Po Blažovej prihrávke presne mieril Mikita 3 minúty pred koncom. Drámy však nebolo koniec. 100 sekúnd pred záverom prekvapil strelou z diaľky Matejný a dokonca i rozhodcovia museli situáciu overovať. V dramatickom finiši už gól nepadol a tak Slovmatik po víťazstve 3-2 vyhral pohár a získal i double, keďže sa radoval i z titulu majstra. Ja by som v prvom rade chcel pogratulovať Slovmatiku k zisku titulu v lige aj v pohári. A k tomu zápasu mrzí ma. Vlastne jasne chytili ten začiatok, vyhrávali 2-0. Boli v pohode, len potom sme znižili a mali sme šance, kde sme mohli ten zápas dotiahnuť aspoň do tej remizy. V ktorých herných činnostiach boli lepší Bratislavčania? Tak oni sú špecialisti, dá sa povedať, na tú salovku a vlastne pre nich majú tie signály na cvičenie, kde sa dobre odrážajú, kde sa vedia pohybovať, pohyb majú veľmi dobrý, majú rýchlych hráčov. Tam ťažko ich je nejak braniť, ale dokázali sme v tých dvoch zápasoch pohárových ich ubraniť a vlastne škoda, hovorím dneska škoda, len jeden gólik by nám možno pomohol. V lige ste skončili 9, tak určite asi finálová účasť v pohári musí byť úspech. Tak my sme mali aj pred ligou, sme mali vyššie ambície, ale naozaj, že tá liga nám nevyšla podľa predstav z rôznych príčin a hej, to finále je taká trošku náplasť, ale určite tá výhra by bola taká, také zadovzdušenie. Vítame trénera víťazného tímu Milana Kolára. Dobrý večer. Takže videli sme vyjadrenie trénera hostí. Čo hovoríte vy na toto finále? Tak som veľmi rád, že máme tento zápas za sebou. Veľmi som si vydýchol. Prakticky sa nám podarilo po úspechu v lige dosiahnuť aj tento pekný výsledok. Mužstvo z Košíc dokázalo, že je veľmi dobré a skutočne bilanciu s nami majú pozoruhodnú. Veľmi ťažko sa nám proti nim hrá a aj v tomto zápase dokázali, že patria medzi špičkové mužstva. Hoci v tabulke to tak nevyzerá, ale aj v tomto zápase ukázali, že skutočne patria k tej elite. Myslím si, že diváci videli veľmi pekné finále, zaujímavé, prakticky až do poslednej sekundy. Vy ste na východe republiky hrali 0-0, keď môžete porovnať tie zápasy, ako to vyzeralo v tých Košiciach a túto, ktorý bol z tých zápasov ťažší? Tak Košice sú známe tým, že sú veľmi silné doma. To domáce prostredie je skutočne vynikajúce pre nich. Hrá sa v bývalej koniarni, čiže je to také špecifické ihrisko, hrá sa v jame, sú tam stiesnené podmienky, povedal by som až na hranice únosnosti, takže každé mužstvo, ktoré tam hrá, má veľmi ťažké podmienky. Celú taktiku sme postavili na tom, aby sme si urobili dobrú výchozú pozíciu. To sa nám podarilo, hrali sme tam 0-0, čo je neobvykle vlastne v sálovke, že nikto nedá gól. Takže dobrá výchozia pozícia a doma sa nám podarilo zúročiť tento výsledok. Rozhodovalo sa teda v Bratislave, ktoré boli také tie rozhodujúce faktory. Vy ste vyhrali o jeden gól, ale najprv to vyzeralo jednoznačne, ale potom sa to skomplikovalo a museli ste nakoniec aj brániť to víťazstvo. Ktoré boli tie faktory, ktoré rozhodli? Tak ono je dôležité už to, ako sa pripravujeme na zápas. Prakticky 2 týždne sme sa pripravovali na Košice, vedeli sme, že doma budú hrať úplne inú taktiku ako u nás. Ale po výsledku 0-0 v Košiciach sme vedeli, že budú musieť trošku aj otvoriť, ale majú veľmi dobrú obranu, čiže zo zabezpečenej obrany chceli vyrážať do rýchleho protiútoku. Veľmi sme sa na to pripravili a prakticky chlapci veľmi dobre takticky zvládli tento zápas a môžeme sa tešiť z víťazstva, hoci nehrali ďalší dvaja naši hráči, zranený Jalakša a Sluka. Ostatní, ktorí dostali šancu, podali veľmi dobrý výkon.
Ja som si všimol na tom zápase, že Košičania ožili, až keď inkasovali gól. Potom začali byť oveľa nebezpečnejší. Za ktoré rozhodujúce momenty vy považujete v tomto zápase? Ktoré momenty, ktoré možno tie góly boli tie, ktoré rozhodli? Alebo ktoré okamihy v tej hre? Tak ako ste videli, tak zápas bol vyrovnaný. Potom sme mali my šance, až nakoniec prišli tie dva góly, ktoré nás upokojili. Takže to bolo dôležité, že prakticky sme si urobili ten dostatočný náskok, ktorý sme udržiavali. Keď súper znížil na 2-1, dali sme tretí gól, čiže mužstvo sa opäť upokojilo. A v závere, keď sme inkasovali, tak ste sami videli, že bolo to veľmi napínavé až do konca. Keby ste možno mali nejaké individuálne výkony povedať, kto tak najviac uspokojil z vášho tímu? Nechcel by som to hovoriť do individuálne. Chlapci podali veľmi dobrý bojovný výkon a skutočne mnohí hrali na hraniciach svojich schopností, takže vďaka im za pekný výkon, ktorý podali všetci. To je taká klasická diplomatická odpoveď trénera. No ale my máme niektorých chlapcov nahratých, urobili sme s nimi rozhovory, takže by som poprosil, aby sme si ich vypočuli. My sme od začiatku išli jednoznačne za titulom. Sice vykázalo to zo začiatku nie všelijak presvedčivo, nakoniec sa nám podarila séria 11 zápasov, získali sme majstra, porazili sme v semifinále Dubnicu v pohári a už ostávalo finále, ktoré sme chceli jednoznačne potvrdiť doma víťazstvom, čo sa nám aj podarilo. Celú sezónu sme porovnávali vyrovnané výkony, mali sme veľmi dobré zápasy, aj slabšie, aj trošičku šťastia, ale silou kolektívu alebo kvalitou toho kolektívu sme dosiahli to, čo sme dosiahli, čiže v podstate majstra, vyhrali sme slovenský pohár a super pohár. Ty si bol dneska aj strojcom tohto celého víťazstva, dokonca sa presadil aj strelecky. Aký to bol zápas? Lebo vyzeralo to najprv tak jednoducho, ale potom sa to trošku skomplikovalo. Bolo to aj na palubovke cítiť také dramatické? Určite na palubovke to bolo veľmi, veľmi, veľmi dramatické. Psychicky sme to zvládli. Rozhodli brankári, no. Na jednej a na druhej strane podali vynikajúce výkony a bolo to otázkou dodá ten gól navyše. Boli sme pod veľkým psychickým tlakom tým, že sme hrali na domácej pôde a chceli sme dokázať sebe, že sme najlepší na Slovensku aj ostatným samozrejme. Určite bol to ťažký zápas a keby bolo viac, tak je to ťažký zápas za celú sezónu. Idete do pohárovej Európy, môže konečne nejaké mužstvo aj zo Slovenska už preraziť v Európe? Myslím si, že mohli by sme, ak budeme mať nejakú ľahšiu skupinu, typujem nejakých Holandianov alebo nejakých, proste nesmieme sa stretnúť s nejakými Ukrajincami, Španielmi alebo Talianmi, to by bolo veľmi ťažké. Keby sme dostali nejaký priateľný žret, tak myslím, že by sme mohli niečo urobiť. Vy ste získali tento rok okrem slovenského pohára aj titul majstra Slovenska. Keby ste mali tak zhodnotiť tú celú sezónu, ako sa to vyvíjalo, pretože z úvodu to nevyzeralo, že získate ten titul? Áno, tak bolo to dosť dramatické. Sezónu sme začali nie najlepšie. Prakticky Dubnica si vytvorila dosť veľký náskok, bolo to 5 bodov a mnohí ju už pasovali za jasného favorita a víťaza ligy. Ale my pekne tou drobnou robotou sme sa prepracovávali na vrchnejšie pozície, až nakoniec sme dobili ten titul, takže sme sa nakoniec radovali my. Kedy sa tak lámal ten chlieb, v ktorých tých mesiacoch a v tom období? Tak ono, Dubnica má vždy dobrý začiatok a po jesenej časti býva väčšinou prvá, tak to bolo aj minulý rok, tak to bolo aj tento rok. A vieme, že oni vždy majú jarnú časť slabšiu. Takže my sme podávali celú sezónu vyrovnané výkony, išli sme od zápasu k zápasu, na každý zápas sme sa svedomito pripravovali, my sme svoje zápasy vyhrávali a oni tie rozhodujúce prehrávali a zakopávali. Vy ste minulý rok nedopadli moc dobre v súťaži. Čo sa zmenilo v tíme? Máte tam dve výraznejšie posily, je možné aj to označiť za taký dôležitý faktor, že sa tá situácia tak zmenila v klube? Určite áno. My sme nabehli na systém prípravy a minulý rok sme mali veľmi slabú jeseň, kde sme skončili s veľkou stratou na prvého. Jarnú časť sme vyhrali a vlastne odtedy začala tá éra postupného zlepšovania sa mužstva. Do mužstva sme prijali hráčov nových, a to bol Vít Blažej, český reprezentant, veľká posila pre mužstvo a takisto Martin Čambal z majstrovského Inkaru. Takže boli to veľké posily, sú to posily a verím, že tými posilami aj budú. Vy už dlhé roky pracujete pri salovom futbale, pri futsale. Ako sa posunul futsal slovenský v poslednom období, zvlášť táto posledná sezóna, aká bola? Tak ja si myslím, že ide úroveň ligy, ide hore. Bolo veľmi dobré a rozumné, že na Slovensku je jeden šport, a to futsal, a to zlúčením malého futbalu a salovky. Úroveň ligy sa stupne zvyšuje, čo badať každým rokom zlepšenie. Pozrime si teda, čo hovorí na úroveň poslednej sezóny prezident futsalu, pán Vladimír Okaník.
Ja mám pocit, že po tom premiérovom prvom ročníku tá kvalita išla ešte hore vyššie a možno to názorovať asi tak, že naviac sa to dosť významne vyrovnalo, že tých špičkových tímov je trošku viac ako predtým. Čo je také najväčšie pozitívum teda, respektíve ktoré možno mužstva priniesli alebo regióny také najväčšie pozitívum do súťaže? Tak ja začnem z opačnej strany, trošku ma mrzí, že nováčik, ktorý prišiel z regiónu, z Južného ostrova, špeciálne z Levíc, ktorý má jednu nádhernú športovú halu, ten zo súťaže vypadol na potvoru, tento kvalitu a tie nároky súťaže nezvládol, ale všetci tí ostatní, viac menej to tak nejak celoplošne už rozvrstvené máme, sa prezentovali kvalitnými výkonmi a dá sa povedať, že od toho východu regiónu, kde sú dva kvalitné týmy cez stredoregión, kde to reprezentujú viac menej, možno povedať, Lučenec, potom tu dolu dve Nitry, západoregión, tam sú Trnavy a tuto Bratislava a Malacky, tu je to strašne veľa. Mám pocit, že je to také rozťahané a také symetrické. Pán Kovák, ste súčasne aj reprezentačný tréner slovenského futsalu. Prezrate, čo vás čaká v takom najbližšom období, čo čaká slovenský futsal? Tak program máme nabitý, nakoľko máme rok a pol času na najbližšiu kvalifikáciu, tak cieľom je odohrať množstvo zápasov, absolvovať množstvo tréningových jednotiek, aby sme zohrali mužstvo. Takže nás čaká v najbližšom období v septembri trojstretnutie Polsko, Česko, Slovensko. Veľmi zaujímavá ponuka prišla zo Španielska, ktorú sme akceptovali od dvojnásobného majstra sveta, takže odohráme v novembri dva zápasy v Kádize. Na stole máme pozvánky od Portugalcov, od Ukrajincov a chceli by sme urobiť recipročne za dvojzápas s Maďarskom. Pán Kolár, takže budeme držať palce a samozrejme potom aj v tých ďalších rokoch, keď nás budú čakať tie dôležité kvalifikácie, aby slovenský futsal konečne išiel na nejaký šampionát. Ďakujem pekne. Ďakujem, dovidenia. No a my budeme pokračovať opäť.